o, jak ta cesta przechodzimy. 2, 3 to jest glina, to jest nie tam snorą, którą oczywiście Seba, ja na tym, na Seba. My zrobili tam jedna, druga. Tieto kriečka to všetko sme si vyrábali k tomu. Veľostenie, že by sa dalo do No to te štangle, to všetko. inak by sa nedalo by sa veci tu zrobiť. Nejaký prípravu, ktorý... A ja to videl včera na televíziu. Toto sú také prútiky, také sme boli. Kde tu sme boli? Poďka, neváľaj na čo. Nedávaj ho dolu. Toto tu som išiel od hora a to som nešiel celý. Oni, Fľašky pozorný. keby si išiel po hlavnej doline, ešte viacej toho nájdeš. No toto je ešte veľmi slúži. Ale ja, že toto sú naši. Dobre, ale tam hovorím, že keby si išiel, tá ešte viacej. No čo, spokojný? Starosta? Ja som spokojný predtým, som tu bol minule, bo inžinier mi hovorí, že plát bude ako by trebalo pustiť, no hovorím, že treba, že by čo ste zrobili. No. Ale však vidíš, že odkedy si bol tá... Bol som sa pozrieť, no už som sa radil, že nie je tvorčom do plánu. No. To v poriadku. Lebo... Braňo, my už aj po cigánsky vieme. Ja už môžem kričať po cigánsky. Cirde upre, hej? Kristián, cirde! No, ale... Keď ja tu tam zná, že... Vidíš, aj doprava z dole, jaká je. Jak poprší. No ja ale tak, bo sme sa rozbehli. Ja no to teraz po ráno ako netreba. Tak, Ale inakšie... bude sa zíde sa na niekde. Hej, a tu men srdej nutri. Že tu je makačka poriadne. 54. Či 4. Zaužal, koment. Tam ten koniec musí ísť. Ešte horu tam. Ešte hore. Dobra. Sama, hore. Hore do pintu. Tak. Treba krúcať. Treba trošku.